Sobota, idem konečne niečo robiť, kavčo uvarené. Dám si ho sem. A dnes máme na programe tento Mercedes S-kový. Mišo z Royal Chromu má takýto. A tu ideme na ňom robiť, ako som vám spomínal, že budeme dnes robiť podlahu. Budeme ju čistiť. Auto trošku zanedbané, ale pán zatiaľ chcel iba podlahu spraviť. Povedal, že po tom časom dá aj asi pravdepodobne celý interiér, lebo ešte idú riešiť stropnicu a strešné okno. Tak spravíme mu zatiaľ iba toto. Sedačky demontujeme. A ešte som mu vravil, že mu vyčistím aspoň toto tuná, keď budú sedačky povolené vybraté, keď už tam bude prístup do toho priestoru, aby sme to všetko tam vyčistili, nech to má pekné čisté. Tak poďme pripraviť veci a ideme tepovať. No, ideme povoliť sedačky. S ABS-kom. Som sa ešte nepozeral na to. Kúkneme, či sa dá odpojiť. A figuje to, že veľmi pomaly sa tá sedačka posúva. Je to elektrické. A tuto na jednej strane pri vnútornom paneli, táto je fakt, že na úplný milimeter. To konštruktéry všetkých aut to takto robia s týmito autami. Čo sa týka veci, fakt to je na milimetre a niekedy ani nie na milimetre, ale na stotinky. To by sme mali. Toto je nejaký kábel. Lanko nejaké. Tu máme, toto musíme odstrániť. Tak, toto by bolo. No a kúkneme sa na totok. Ja si myslím, že to asi pôjde vypojiť. Dobre, idem sa na to pozrieť do detailu, uvidíme čo s tým. Sedačky povolené, toto máme trošku detailnejšie. Musíme to povysávať. Aj toto spravíme, tomu vyčistím, som mu povedal, tento stredový panel. No, takže asi takto vypadá tá podlaha naša. Pozrieme ešte dopredu. Spolujazdec. Tak neostáva už nič iné, iba začať vysávať a tepovať. Blika? Mhm. Do toho tepovania. Poďme na to. OK. Naimpregnované máme. No a už iba kefka. A takto čistiť. Tak, máme hotové Mercedesa podlahu. Poďme sa pozrieť na to, odkiaľ začneme. Začneme asi odtiaľto od vodiča.
tu máme posunutú sedačku dozadu. Ešte, ešte mu to tak spravím, pretože som tam šľapal a preparkoval som auta. Toto vám o chvíľočku poviem, čo je zač. Takže ešte mu to takto pekne pretriem, aby tam nemal šľapaje. No, super. Takže robila sa len podlaha, pripomínam. No a máme ju v takomto stave. Sedačky boli mimo, tak sa vyčistilo krásne aj tady to bokom okolo sedačky. Aj samozrejme tu na vzadu, teraz z boku, jak je stredový panel. No a posuňme si ju dopredu. Ináč všetko je elektrické, táto sedačka. Každý jeden pohyb je elektrický. Tak, máme ju vpredu. Poďme sa pozrieť dozadu, ako to vypadá. Tak to nám vypadá dozadu. Toto tu bolo dosť brutálne špinavé. Bolo tu veľa fľakov na tejto podlahe. Všetko to pekne zišlo dole. Tak dúfam, že zákazník bude s našim čistením spokojný. Poďme sa ešte pozrieť na druhú stranu. Tuto máme spolujazdec, tiež si ju dáme úplne dozadu. Tak, no, aj tu nám mal dosť veľa fľakov. Je to všetko čisté. Neviem, ako to je na kamerke, lebo slnko svieti a možno aj niečo bude prekrývať tieň. Ako keď sa tak pozerám, tak tu na prekrýva tieň. Ale ináč je to pekne čisté. Aj tuto nám prekrýva tieň. Takže toto je spolujazdec vpredu. Pozrieme sa ešte dozadu. Volal si muž? Hej, ide? Dobre, už sme volali pánovi majiteľovi autička. Povedal, že 15-20 minút od zavolania je schopný prísť. No, a toto tu máme spolujazdec vzadu. Asi tak to vypadá, tieto rebierka sme tiež pekne prečistili. Takže je to všetko. No a idem vám ešte povedať ohľadom tohto BMW. Toto BMW tu nám bolo vo štvrtok minulý týždeň. To sme robili kompletne zvonku. Sme to leštili na svadbu. A BMW došlo zas, pretože doškriabali mu celú kapotu. Prednú. Neviem, či to je takto vidieť, ale ako mal tie svadobné stuhy tu na prednej kapote, to bolo svadobné auto, tak celá kapota je dodiapaná a ešte neviem, či budete vidieť, mačka mu tady to poskákala aj tuto po streche. Tak ideme robiť znova tú prednú kapotu, idem to dekontaminovať, idem to umyť, idem to preleštiť a uvidíme, čo sa s tým dá. Ako nie je to brutálne podiapané, ale je to vidieť, že dám to potom do garáže, prisvietím to a uvidíte, ako tie stuhy dodriapali tú prednú kapotu. No je to hrozné. Samému mi je to ľúto, tak pekne bolo čisté. Ale pánu s týmto autom spravil vyše 1000 km a pamätáte sa aj tie disky však, aké boli pekné. Pozrite sa, aké sú zás od toho brzdného prachu. Ale vyťahnem vápku, ide mu to aj tak umyť, pretože nech to má čisté. Ako nebudem celé auto umývať, pretože povedal, že nech to neumývam. Ja som mu rád, že mu to umiem, samozrejme za prípadok. Ale povedal, že nie, není treba, lebo to nemá zmysel, tak keď nemá zmysel, tak nie, ale tieto predné kolesá mu aspoň na rýchlo, tak to oplachnem vodičkou, však uvidíme, čo sa s tým dá robiť. Vysokotlaký čistič pripravený, vedra pripravené, hadica pripravená, všetko pripravené. A idem vám ešte ukázať, aký účinok má vlastne ten vosk, že sa to fakt oplatí dávať, voskovať tie autíčka, pozrite sa. Namočíme. Vidíte, ako tá voda pekne zlieza z toho auta, z toho blatníka. A vlastne ten blatník zostáva suchý.
ako je na ňom pár kvapiek, hej, ale to pri jazde tie kvapky normálne, že sa stratia v plímom vetra, ináč je to paráda. Tak, toto je pekne vidieť, ako to krásne zlieza po tom vosku. No dobre, ideme ho umyť. Prvým krokom chémia proti muškám. Takto je treba oplachnúť auto, nastriekať chémiu a pekne čistiť od much, od exkrementov, ktoré sú na ošetrovanej časti auta. Tu nás sa jedná o prednú kapotu. Všetko musíme pekne vyčistiť. Tak a po oplachnutí ešte potom skontrolujem, či náhodou niekde niečo nezostalo. A až zostalo, tak potom sa to musí znova naimpregnovať tá chémia a pekne opláchnuť. No a po opláchnutí sme zistili ešte dva fľačiky. Tuto je jeden. A tuto máme ešte ďalší. Takže zase naimpregnovať chémiu, očistiť štetcom. Mám veľmi rád tento pocit, keď si namočím túto rukavicu na umývanie a voda, šampón, takto krásne to hladím, to autíčko, tú kapotu. Paráda. No, umyjeme poriadne. Máme už aj zdekontaminované. Umyjeme, osušíme a pripravíme si mašinky na veštenie. Spravíme malý testík. No, teraz to je pekne vidieť. Vidíte, ako je dodriapaná tá kapota? Hrozné niečo. Som to olepil takto paskou, predelil som pol na pol. Najprv spravíme jednu polovicu, dajme tomu túto. A potom uvidíte rozdiel, hej, leštenej časti a neleštenej časti. Poďme robiť. No a poďme sa pozrieť na rozdiel. Táto strana leštená, táto strana neleštená. Neviem, či je to dobre vidieť. Ale rozdiel tu fakt je. Ešte skúsim takto. Na bližšie. No dobre, a ideme robiť druhú stranu. Hotovo. Tak, obe strany vybrúsené, naleštené. Škrabance nám zmizli, chvála Bohu. Všetko je OK. Už len čakáme na zákazníka, nech si príde pre autíčko. A my ešte ideme nášho pasatíka. Robíme. Dcera to robí znútra a ja ešte ho umiem potom, lebo pozrite sa, aký je špinavý. Pršalo nám. Tak mám tu už nádobičko, jak sa povie, rozložené. Tak si ho umieme. My takto v plnom prúde naštartovaný umývame už naše auto. Konečne sa dostalo aj na nášho Passata. Máme to podelené. Dcera umýva, ja oplachujem. Dobre, nie? Tak to má byť. Ešte vám trocha ukážem, ako fungujú tekuté stierače na našom aute, ktoré sme aplikovali ešte pred 2 rokmi, tuším. A my tu máme aj keramickú ochranu v celkom slušnej hodnote. Tak pozrite sa, ako to funguje. Okay.
pekne zlieva dole a ešte na karoserii. Takto funguje naša keramická ochrana. Keď sme sa tak rozbehli s tým umývaním, tak ja som už umýval aj našu Octaviu. A boli sme vymeniť tú chromovú lištu však. Tak som sa rozhodol, že idem ju tuto nalepiť, keď mám auto umyté. Tak bude to asi takto. Mám tu už aj odmasňovač handru. Tak ideme skúsiť. Lištu si dám sem na múry. Tak. No a ideme odmasniť tento kus narazníka. Tak. Striekneme na handru. Odmasníme. Nech nám to pekne drží. No, a dáme ešte raz. Už tam mám dosť málo. OK. Na sucho pretrieme. Tak, dobre. No a ideme odlepiť pásky. Jedna. Druhá. No je ich tu. Ďalšia. Tak. A teraz už len tieto dve veľké. Ešte ma čaká jeden koberec, tu som ani neodkladal tepovač. Mi tu doviezli. Ale poviem vám popravde, nechce sa mi už. Mám toho dnes dosť. Tak uvidím, možno že ho ešte tepnem, možno že nechám tak, lebo povedali, že im to nesúri. Ale mám tam chémiu rozrobenú v tom. No, tak a teraz ja potrebujem obe ruky. To znamená, že nakamerujeme, až to bude nalepené. Hotovo. Tak toto vypadá. Som to ešte pretrel a to blíští poriadne. Takže asi takto. No dobre, na dnes všetko. Uvidím, ale ja si už nepôjdem tepovať ten koberec, nechce sa mi, fakt som sa rozhodol, že sa mi nechce. To znamená, že už iba sprcha a telka. Tak, keď sa vám dnešné videjko páčilo, dajte nám like, prihláste sa nám na odber a prajem vám ešte krásny zvyšok víkendu, majte sa pekne, čaute.